Materská škola. Budova bola dokončená 28. marca 1971. Pôvodne sa tu nachádzali priestory 1. až 4. ročníka základnej školy spolu s bytom riaditeľa. Avšak v súvislosti s výstavbou atómovej elektrárne Mochovce bola v našej obci zakázaná výstavba nových rodinných domov, rodilo sa preto menej detí, bolo menej žiakov a škola postupne strácala opodstatnenie. V roku 2009 v nej vyučovanie ukončili. Žiaci z našej obce odvtedy dochádzajú do základnej školy v Červenom Hrádku. Do uvoľnených priestorov bývalej základnej školy sa presťahovala materská škola. Na budove sa urobili stavebné úpravy, výmena okien, dverí, zateplenie a nová farebná fasáda. Interiér sa dispozične nemenil. Budova dostala nové vybavenie kuchyne a našlo sa v nej miesto aj pre klubovňu seniorov. V susedstve škôlky je multifunkčné ihrisko a deti tu majú rôzne preliesky, šmíkačky a hojdačky. Tak športujte a hrajte sa detváky.